Ahoj, keďže máme poslednú prezentáciu dnešného dňa, tak ste asi aj celkom dosť unavení. Začneme teda tak interaktívne dvomi veľmi krátkými a jednoduchými otázkami na úvod, že kto z vás už použil ChatGPT alebo nejaký iný aj nástroj. Prihláste sa. Pár vás, ja celkom dosť, to som sa bála. Tu vidíte, že je to už celkom populárne a dostáva sa to do úplne našich bežných životov. Druhá otázka, že koľký z vás použili promptovanie toho ChatGPT tak, aby ste sa dopracovali k nejakému konkrétnemu pracovnému výstupu. Možno upresním, hej, že potrebovali ste vyťažovať autora z nejakých PDF-iek, hej, tak ste si pripravili prompt, že nahráte PDF-ku a vždy vám to vráti autora. Sú tu takí, super. Tí, čo ste sa neprihlásili, nezúfajte. Verím tomu, že minimálne po dnešku sa k AI dostanete aj vy, pretože to AI nie je žiadne sci-fi ani nejaký modný výstrelok. Je to technológia, ktorá tu s nami už určite zostane a tým pádom je dobré sa s ňou zoznamovať, aby sme si ju nenechali utiec príliš ďaleko, lebo momentálne to tempo, ktoré v tom AI je nastolené, je strašne vysoké. Mení sa to v podstate na dennej báze. Prichádzajú tie nové modely a novinky. Keď sa rozprávam s bežnými ľuďmi o AI, a teda za bežných ľudí považujem ľudí, ktorí nie sú z toho IT sektora, tak často narážam na predstavu, že AI je jeden univerzálne fungujúci algoritmus, hej, taký zázrak, ktorý dokáže všetko predikovať počasie, napísať za vás diplomovú prácu, prípadne vás celkom presvedčivo oklamať. Z pohľadu tých výstupov je to pravda, avšak AI nie je nejaký univerzálny algoritmus, nie je to nejaká konkrétna vec, hej, je to súbor rôznych matematických prístupov a je iba na nás, aby sme si vybrali, keď máme nejakú úlohu, ten správny. Ako môžete vidieť aj na obrázku, máme tam dve autička, ktoré prevážajú nejaký ťažší náklad, dajme tomu, že štrk. Každé z tých autičiek to prevezie, hej, dostane ten náklad do cieľa, avšak vidíme, že ten nákladiak je na to asi lepšia voľba. Takto nejako to funguje aj pri výbere toho AI modelu, hej. AI zastrešuje široké spektrum tých prístupov, od klasických algoritmov, ako sú rozhodovacie stromy, lineárne regresie, prípadne nejaké neurónové siete a generatívne modely. Nevšak si medzi nimi vyberáme úplne voľne. Hej. Musíme zvážiť to, že aké máme dáta, aké sú tam nejaké biznisové siete, prípadne nejakú výpočtovú náročnosť, akú máme k dispozícii. Pardon, snažím sa prepnúť ďalej. Našťastie nemusíme mať už 3 diplomy niekde z matfizu, aby sme si vedeli urobiť nejaký vlastný AI projekt. Existujú stránky ako Hugging Face, ktorý tu prezentujem. Tam môžete vidieť, že je tam už 1,7 milióna tých modelov. Hej. Sú tam ľudia, ktorí už do toho investovali nejaký čas, nejaký výskum a podľa toho, že na čo potrebujete tie modely použiť, tak už niečo majú pretrénované. Viete tam filtrovať, viete tam vyhľadávať a keďže je tam toho už naozaj veľké množstvo, tak už existujú stránky, ktoré fungujú v podstate jak filtre nad nejakými takýmito stránkami, hej, kde tie dáta sú. My v práci používame, keď robíme AI Vision, tak tam využívame neurónové siete, to neskôr ukážem, aj od koho a aké a na aké princípy vlastne tam máme. A používame tiež generatívne AI modely, tie sú v podstate, ale tiež majú niekde na pozadí, hej, tie neurónové siete. Čo sa týka tých neurónových sietí, tam iba zbežne základy, lebo neviem, ako ďaleko ste v tej téme, tak aby ste sa orientovali. Sú to modely, ktoré fungujú na tom napodobňovaní ľudského mozgu. Hej, sú tam nejaké neuróny pospájané. To je ten obrázok, čo vidíte, keď sa povie AI, tak každý z vás si väčšinou predstaví takýto obrázok práve tej architektúry toho AI. A každý ten neurón, ten krúžok, ktorý tam je, obsahuje nejakú výpočtovú funkciu, aktivačnú funkciu, ktoré prebieha výpočet a do toho neurónu vstupuje vlastne výsledok predchádzajúceho neurónu. Čo je dôležité, sú tie Včka dvojité, to sú váhy. To je v podstate to, čo robí tú sieť, že sa učí. Hej.
Aby sme si to vedeli predstaviť, je to vzťah medzi tými dvomi neurónmi, kde tá váha hovorí, že ako ten neurón verí tej informácii toho predchádzajúceho neurónu. Je to ako s ľuďmi, keď mám osobu, ktorá mi bežne klame a povie mi nejakú informáciu, tak jej neverím. Hej, lebo vždy ma oklamala, takže neverím jej. Keď mi začne podávať nejaké pravdivé informácie, začne to prehodnocovať. A rovnako to funguje tu, že ako cez tú neurónovú sieť prechádzajú tie dáta, tak ona tie váhy mení. Hej, na základe toho, či tá informácia bola pravdivá alebo nebola pravdivá. Ako môžete vidieť na obrázkoch, my to dosť často používame pri témach BOZP, čiže bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci. Riešime tam rôzne, či už vo výrobe, hej, či sa používajú tie ochranné pomôcky, identifikácia nejakého takého nechceného správania. Hej, dajme tomu, že fajčí sa v priestoroch, ktorých sa fajčiť nemá, lebo je tam nejaká chemikália alebo niečo, je to nebezpečné. Samostatnou témou sú osoby, ktoré pracujú na mieste, kde sú sami. A zamestnávateľ potrebuje zabezpečiť, aby keď sa im náhodou niečo stane, tak aby bolo o nich postarané. Na týchto obrázkoch je možno aj dobre si všimnúť, že ako tu sú označené tie jednotlivé miesta záujmu, hej, napríklad tá pokrývka hlavy alebo tá osoba, tak keď idete robiť nejakú neurónovú sieť, ktorú robíte kvázi že s učiteľom, hej, že vy jej najskôr dáte tie dáta a poviete jej, že čo vás zaujíma, že čo je na tom obrázku človek, čo je na tom obrázku pokrývka hlavy, tak to vyzerá nejako tak. To musíte si pripraviť tie datasety alebo ich získať. Pre to BOZP používame modely od NVIDIA. Priložila som tam aj linku, viete si to pozrieť a naštudovať. Oni tých modelov majú niekoľko. Čo sa týka ľudí a človeka, tak tam používame PeopleNet od nich. Generatívne AI modely sú druhá taká sekcia, by som nazvala, ktorú používame v závislosti od tých úloh. Hej. Niektoré tie úlohy sú takého charakteru, že tam využijeme už nejakú tú neurónovú sieť, napríklad do tej NVIDIA a iné veci, a kľudne to môže byť aj z toho AI Vision. Dokážete urobiť cez tie LLM modely, napríklad cez ChatGPT. Keď mu tam nahráte fotku a opýtate sa, že či je na tej fotke človek, tak vám povie, že celkom spoľahlivo áno, ten človek tam je, povie vám, či stojí na chodníku alebo sedí na lavičke, dokonca vám povie, čo má oblečené. Hej. Takže sú úlohy, kde dokážete využiť na to tie LLM modely, a sú úlohy, kde potrebujete napríklad rentgenové snímky, hej, keď tam niečo hľadáte, tak to by som sa nespoliehala úplne na tieto LLM modely, tak tam už použijete trénovanie neurónovej siete vlastnej. Na tieto generatívne modely tiež existujú už hotové riešenia, ktoré dokážete využiť, je ich celkom dosť, treba si nájsť, čo vám funguje. Napríklad, čo sa týka tých jazykových, tak tam je problém so slovenčinou, takže treba hľadať nejaké veľké riešenia, kde oni aj do tej slovenčiny dali dostatok, že to je spoľahlivé, hej, že to dáva zmysel, že tomu jazyku to rozumie. Aj keď vám to píše, tak to nepíše ako cudzinec, ktorý tu rok a pol žije, hej, a lananou slovenčinou dokáže niečo hovoriť. Čo sa týka AI chat asistenta, to je téma, ktorej sa v práci ja venujem najviac. Považujeme to celkom za budúcnosť zákazníckej podpory. Dostanem sa k tomu aj prečo. Isto ste sa už stretli s nejakými asistentami na stránkach nejakého providera a bolo to celkom také hlúpe riešenie, hej, že bolo to nefunkčné, hej. Ale príchodom tých LLM modelov, ako je napríklad to OpenAI alebo aj ďalších, lebo už je tam viacero tých veľkých hráčov na trhu, sa to zmenilo. A aj tie veľké korporátne spoločnosti vidia, že tam ten priestor je. Lebo oni za tú podporu tých zákazníkov a vybavenie zákazníkov dávajú nemalé peniaze. Je to celkom drahé. AI asistent tej zákazníckej podpory je v našom ponímaní digitálny produkt, ktorý je možné implementovať na stránky a ktorý dokáže plnohodnotne toho zákazníka obslúžiť. Keď
keď má zákazník nejaký problém, alebo však aj vy, tak to poznáte, tak máte niekoľko možností, ak môžete toho providera kontaktovať. Väčšinu z toho pre tie firmy nie je úplne fér, nie že fér, ale akože nechcú to robiť. Hej, napríklad zákaznícke centrá majú tam náklady s tým, tie zákaznícke centrá viesť priestory ľudí. Keď majú call centrum, tak tiež ste sa stretli s tým, že je dosť náročné niekedy dopátrať sa k tomu telefónnemu číslu na to call centrum. Hej. Robia to zámerne, že to nie je náprvu viditeľné, že to je skryté niekde, že musíte najskôr prejsť cez nejakú pomoc a podporu. Tak je to presne, pre nich sú tie call centra drahé, chcú to minimalizovať. Takisto e-mail. Hej, keď dojde e-mail, je to nezakategorizovaná požiadavka. Padne to na nejaký helpdesk, musia tam mať ľudí, ktorí si to prečítajú a vedia to rozdistribuovať na nejaké konkrétne oddelenia. Takže sa snažia už dlhodobo tlačiť tých zákazníkov do toho online priestoru. No a v podstate sme robili s jedným našim klientom taký výskum, kde sme zistili, že zhruba 30% tých ľudí, ktorí aj keď teda prídu na tú zákaznícku zónu a idú si tú požiadavku nejakú spraviť, tak to nedokončia ten proces. Hej. A buď tam teda môže byť nejaká chyba technická, že zrovna tých 30% ľudí to proste hitne, alebo a teda na to sa potvrdilo, lebo využili potom iný kanál, nejaký osobný, alebo volali. Majú pocit, že ten ich problém je natoľko špecifický, že to proste nevedia tým formulárom vyriešiť, že oni tam ešte niečo iné majú, že tá rola proste v tom ich príbehu je iná, hej, jak to tá firma nalinkovala. Takže volajú. A tu sme videli priestor v podstate na to vybavovať ich na základe týchto LM modelov, pretože dokážeme použiť rôzne datasety, cez ktoré toho zákazníka vieme obslúžiť, že máme tie dáta o ňom, hej, vieme jeho zákaznícke dáta cez nejaké API si podoťahovať, poznáme interné procesy a metodiky tej spoločnosti, ktoré má aj obsluha a vieme sa podľa nich riadiť, prípadne nejaké ďalšie dokumenty. A je to oveľa spoľahlivejšie a menej sa to mýli ako človek, hej, keď tam ten človek to nemá všetko navnímané. Tie možnosti odpovede dokážeme realizovať buď také tie textové odpovede, aké sme zvyknutí, hej, keď píšeme do ChatGPT. Je možné vytvoriť komponent, že firma má napríklad faktúru, keď komunikuje, tak ju komunikuje v nejakom tabulkovom formáte s ikonami vo farbách a podobne. A vie, že cez ktorýkoľvek kanál, hej, tá faktúra vždy chodí v tomto komponente. Cez e-mail, cez PDF, vždy to tak príde a sa rozhodne, že aj tu, keď bude ten asistent mu dávať nejakú odpoveď, hej, aby to bolo v podstate zobrazené rovnako. Vieme tomu zákazníkovi dať link na stránku bez parametrov, hej, keď sa pýta na faktúry, že kde nájde, tak ho vieme odkázať. Pokiaľ už komunikoval s tým asistentom a vieme, že ho zaujímajú faktúry za posledný mesiac, tak vieme urobiť link na tú stránku aj s parametrami. Tam samozrejme upozorňujeme tých zákazníkov, že musia tú zónu mať na to pripravenú, hej, že musí tam existovať, že s tými parametrami dokáže pracovať. A urobiť rôzne kombinácie, samozrejme. Čo sa týka tej architektúry, máme to vystavané veľmi jednoduchosti týmto spôsobom, že zákazník teda položí otázku alebo požiadavku, hej, že chce niečo zmeniť, lebo dokáže robiť aj zmenové operácie. Ide to cez nejaký náš aplikačný backend, ktorý to až následne posiela do toho LLM modelu. Je to z toho dôvodu, že nie každý zákazník, ale asi ani my nechceme úplne dovoliť AI, aby sa rozhodovala, či urobí nejaký update, insert alebo podobne. Čo sa týka aj tých žiadostí, tie firmy tam často majú rôzne kritéria, kedy to dokážu spraviť. A tie API, cez ktoré sa vlastne robí tá zmena, nebývajú vždy vystavené priamo, že pre tú zákaznícku zónu. Hej, je to proste API, ktorá vykoná zmenu a môže ju použiť hociaký systém. Takže oni si tam nerobia validácie, lebo zákaznícka zóna má iné obmedzenia, jak dajme tomu nejaký pracovník, hej, ktorý obsluhuje toho zákazníka. Takže tie validácie sú u nás. Takže keď má k tej zmene prísť v konečnom dôsledku, to my skontrolujeme, než sa samotná zmena vykoná.
Sú tam potom také rôzne konfiguračné krabičky, je to na základe toho, my určujeme potom, že či tá odpoveď, dajme tomu, sa má zobraziť v nejakom tom komponente, alebo je tam nejaká iná preferencia toho zákazníka. Čiže v tej konfigurácii sú nejaké preferencie. A potom je tam kategória žiadosti, kde je nadefinované v podstate, že ktoré žiadosti dokáže ten interný proces tej firmy spracovať. Hej? Lebo dokáže spracovať, dajme tomu, 10 žiadostí a viac nie. Hej? Takže potom tam môže byť nejaká, že iná, kde potom to padá do nejakej všeobecnej požiadavky. Takže my cez ten LLM model vieme zistiť, že o akú žiadosť sa jedná, že čo vlastne zákazník žiada. Tam zistíme, že je to zmena mena a priezviska, už to teda získame nejako takto stringovo, ale máme tam nejakú technickú informáciu, ide žiadosti, dajme tomu, hej. A už presne vieme, že ďalej zistiť, že či máme vyťažené všetky dáta od toho zákazníka, že nám všetko dal na to, aby sme tú žiadosť vedeli poslať do tej služby, alebo musíme niečo dopýtať. Hej, na to dopýtavanie, na to, či je všetko vyťažené, na to využívame vlastne ten LLM model. Čiže zhruba asi takto. Čo je celkom ešte zaujímavé, že také jednoduché veci sa dajú získavať nielen pomocou toho chatu, ale vieme generovať aj formuláre. Ten LLM model, keď ho dobre napromptujete a dáte mu k dispozícii, dajme tomu nejaké štýly a podobné veci, v akých to chcete, tak on vám dokáže vygenerovať aj jednoduchý formulár. Dokonca, keď mu poviete, že vždy, keď pýtate telefónne číslo, tak toto je validácia na to telefónne číslo, tak on vám tam aj tie validácie zachová. Čo sa týka nejakých iných využití toho AI asistenta, nepoužívame to len v tej podpore tých zákazníkov. Celkom slušne sa nám otvárajú rozhovory s tými veľkými firmami ohľadne noriem a smerníc interných a zmluv. Vraveli nám, že proste, že tých zmluv je tam toľko, že on keď niečo hľadá v tej zmluve alebo hľadá nejakú konkrétnu zmluvu, aby sa nejakú informáciu dozvedel, tak v systéme je toľko, že on na tom zabije strašne veľa času, než to nájde. Takže začíname viesť aj diskusie o tom, že ako to preniesť do toho interného korporátneho sveta na vlastne tie normy, smernice, zmluvy. To je celkom také, že najviac žiadané, že čo teraz chodíme a tí zákazníci od nás chcú. Je to samozrejme dobré aj na školenia nových zamestnancov. Nemusí využívať ten zamestnanec kolegyňu, ktorá sa mu tam dlhodobo venuje a pomáha aj niečo spraviť. Už to dokáže ten asistent s ňou, ona dokáže sa tie veci pýtať toho asistenta, aj keď nevie si poradiť, ako založiť napríklad novú zákazku v systéme, tak dokáže to riešiť cez toho aj asistenta a nie rovno cez nejakého kolegu. Naposledy sme robili AI asistenta, taký proof of concept pre jednu poisťovňu. Chcela som použiť live demo, ale keďže som si neskoro začala pýtať povolenie, tak som to nedostala, tak aspoň takto anonymizovane. Môžete vidieť, že na ľavo je PZP na vozidlo, čiže povinné zmluvné poistenie a napravo máme krátkodobé cestovné poistenie. Dohodli sme si v rámci toho proof of conceptu, lebo tej poisťovni sa táto myšlienka celkom páčila, je naklonená, len niečo to stojí, hej, a celkovo to AI ešte je tak vnímané, že no ja neviem, hej, že dáme do toho peniaze a bude ten výsledok nejaký, že bude to stať za to, že aby sme proste tie peniaze nestratili, tak sme sa dohodli, že spravíme taký proof of concept, že založia si klienta, založia mu nejaké zmluvy a na tých zmluvách si môžu vlastne urobiť nejaké testovacie kolečko, že my to odladíme, hej, odovzdáme im to a môžu testovať. Čiže tu môžete vidieť na PZP, že otázka bola, zrazil som diviaka, preplatíte mi škodu? A tie odpovede boli naozaj presné, čo sme to skontrolovali aj s tými dokumentmi. Tento klient mal urobené pripoistenie havarijné, takže škoda mu bude preplatená. Skúšali sme aj potom také absurdnosti, hej, že musím si kúpiť nové auto, prispiejete mi naň, tak sa dozvedel, že nie.
Skúšali sme rôzne veci, napríklad, že povedz mi, že prečo by som mal odísť z tejto poisťovne a ísť k nejakej inej, tak akože celkom dobre to poňal a mu vysvetlil, že nemá také dôvody, ale keby ho predsa len niečo trápilo, že nech kontaktuje call centrum, že obstal celkom dobre aj v takých chytákoch. Filtrujete topiky, o ktorých sa môže rozprávať? Môže sa ho opýtať na kvantovú fyziku? Takto, že z časti, hej, ale najskôr sme to úplne obmedzili, že nie, hej, že aby odpovedal iba na tie otázky, kde bude mať 100% zhodu, že proste tá odpoveď sa nachádza v tých dokumentoch. Lenže to pre neho bolo tak extrémne vyjadrené, tých 100%, že pokiaľ tá otázka bola hlúpo položená a čo ľudia proste dávajú hlúpe otázky, tak on to vyhodnotil, že nemá 100% šancu, tak napísal, že na toto vám neviem odpovedať, kontaktujte. Tak sme to nechali tak, že pokiaľ nemáš tú 100% akože istotu, tak napíš, že nevieš s istotou akože odpovedať, ale pravdepodobná odpoveď je táto. Ale drží sa stále toho kontextu, tých zmluv a toho poisťovníctva. Recepty s ním nepreberiete, no tak. No a čo sa týka toho krátkodobého cestovného poistenia, tam sme sa na tom tiež celkom pobavili, lebo keď sme vyklikávali to poistenie, tak sme si dali poistenie batožiny do 1000 eur a sme čakali, že dobre, že stratím telefón, hej, tak mi to preplatia. A keď sme sa rozprávali s asistentom, zistili sme, že dostaneme 125 eur, lebo maximálne je krytie na zariadenie 175 eur. Odpočítať spolúčasť 50 eur, takže vlastne dostanem len 100... Prosím? Pravdivý údaj, áno. My sme to všetko akože overovali potom v rámci tých zmluv aj s tou poisťovňou, že či to naozaj tak je. Oni povedali, že oni majú urobené samostatne poistenie elektronických zariadení, hej, že môže si to dať človek tam, ale pre nás to bolo v rámci aj toho zoradenia, hej, tá batožina, tak sme to tak predpokladali. Tak. No a potom sme skúšali také ešte veci, že akože že jazdu na vodnom banáne, že či vyhodnotí, lebo oni to toto bola napríklad iba taká informácia, že v všeobecných obchodných podmienkach, že nebolo to ani v tej zmluve uvedené, tak a ani to tam nemali explicitne napísané, že jazda na vodnom banáne. Bolo to tam, že vec ťahá na nejakým motorovým neviem čím ani, že tak nejako všeobecne to tam bolo zašpecifikované a teda poradil si aj s takýmito vecami. Trochu sme tam náražali na problémy, keď bola urobená zmluva, ktorá obsahovala nejaké pripoistenia a teraz tá sada dokumentov, ktorá tomu bola, nebola iba k tým daným pripoisteniam, ale ešte k nejakým ďalším, lebo oni mali jeden balík, hej, všetkých tých pripoistení, ktoré sa dalo a to posielali každému klientovi, aby nemuseli to triediť, hej, že tento si toto pripoistil, tak mu pošlem iba tie 2 dokumenty a naopak. A tam sme to museli tým promptom upraviť, lebo on to vnímal, že keď tam ten dokument je, tak to ten zákazník má, tak sme vlastne cez ten prompt urobili nejakú hierarchiu tých dokumentov, že z čoho on má vychádzať, hej, že čo sú dokumenty, ktoré hovoria o tom, že čo zákazník má poistené a že ostatné dokumenty, ktoré proste prídu, tak sú čisto informatívneho charakteru, hej, že také všeobecné dokumenty. Testovali sme, my sme to celé zbúchali asi za týždeň. Že bolo to celkom rýchle aj s tým testom a myslím si, že to celkom dobre dopadlo. Tento týždeň sme to začiatkom odovzdávali klientovi a jeho reakcia, keď to videl a skúšal, hej, tak bola, že začnite sa pripravovať, ak to dostaneme na produkciu, že sa mu to páčilo. Môžem dotaz? Nech sa páči. Pre mňa je najťažšie na tomto, ako plánujete nasadzovať nové verzie toho. Pretože máte nejaký model, áno? Vylepšíte ho. Ale ako viete, že ste ho vylepšili? No, dá sa to zistiť iba tým testom, že máme tam tú sadu otázok a vždy treba pretestovať všetko. Toto je nevýhoda
tomu bežnému programovaniu, hej, tam keď postavíte zákaznícku zónu a teraz sa niečo nové dovyvíja, nejaký change request, tak otestujete si ten change request, hej, tuto pokiaľ zmeníte prompt, tak vy neviete, kde všade vám sa to odrazí, vy musíte proste mať nejakú sadu otázok urobenú a ten tester vždy prejde tú sadu otázok, že či sa náhodou niečo nezmenilo v tých odpovediach a niekde to nezačalo proste dávať nekorektné odpovede, hej. A je tu celkom výzva riešiť aj dokumenty, lebo tých dokumentov, z ktorých on musí vychádzať, môže byť veľké množstvo. Keď ideme na klienta, tam dobre, že ideme na konkrétnu zmluvu, je tam 20 dokumentov, ale keď riešim napríklad zmluvy, tak tam môže byť tých dokumentov stovky, tisícky. Hej? A teraz jak to riešiť? Že sú tam možnosti, že buď to môžeme storovať aj niekde u nás v nejakej vektorovej databáze, hej, je to predpripravené, aby tie odpovede boli rýchle, alebo si tie dokumenty stiahujem v čase, keď vlastne mi tu padne otázka, ale tamto už musíme aj od času, hej, že koľko dokumentov stiahujeme, lebo keby sme tam stiahovali 20 dokumentov a to stiahovanie cez API mi trvá 10 sekúnd, no bude mi ten klient tam čaká 10 sekúnd na odpoveď, plus potom to ešte nejako zvektorizovať, spracovať, vyparsovať tie dokumenty, tam je nejaký proces, čo treba spraviť všetko predtým, hej, než sa to posiela do toho LLM modelu. Tak to nie je úplne jednoduché, tak treba sa tam aj po tej stránke architektúry zamýšľať, že čo ideme robiť, aká tam je budúcnosť toho a jak to postaviť, aby to fungovalo. Používate Vanilla GPT alebo máte nejaký vlastný model? Používame OpenAI. Hej, toto, čo sme napríklad robili, toto bolo do OpenAI, ale už keď ideme normálne to robiť, že klientom, tým korporáciám, oni fungujú na Azure a tam vlastne Azure má Azure OpenAI Service, ktorý na pozadí má to OpenAI, hej, takže tie modely, ktoré my si tu vyberieme, ak chceme používať, tak už potom to ide cez nich. Aj skrz bezpečnosť, tam oni chcú záruky, hej, že dávate dokumenty, zmluvy a rôzne iné, čo sú také citlivého charakteru vlastne nejakým tretím stranám. A ten Microsoft, ten Azure je niečo, čomu dôverujú, hej, tie veľké korporátne firmy, takže nemajú s tým až taký problém. Takže žiadny fine-tuning nerobíte, len nejaký reg, možno? Áno, no. Aha. Tak, hej. Za mňa to bolo asi všetko, tak pokiaľ máte ešte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Ak nie, tak veľmi pekne ďakujem.